Vyše 2,5 hodiny výkonná riaditeľka Medzinárodného výboru spolu s právnikom dávali dohromady trestné oznámenie pre podozrenie z podvodu. Detaily si však nechali pre seba. Potom ako vyšli z policajnej stanice v Starom Smokovci, nás odbili jedinou vetou. Tieto rozostávané štadióny sú akýmsi pamätníkom celej Devlympiády. V Kežmarku aj Levoči teraz hľadajú spôsob, ako ich dať dohromady. Trestné oznámenie bude dané, to či už na konkrétnu osobu alebo neznámeho pachateľa, to už musia posúdiť orgány činné v trestnom konaní. Vinník je všeobecne známy, otázka je, čo z neho môžeme dostať späť. Jaromíra Rudu, šéfa slovenských organizátorov, ale reči o úmyselnom podfuku urážajú. Pracoval som a pracujem 20 hodín denne a tu niekto chce verejnosti nahovoriť, že ide o zámerný a plánovaný podvod. To striktne odmietam. Faktom je, že aj Medzinárodný výbor musel vedieť, že Slovensko má s organizáciou hier veľké problémy. Primátor Levoče už v lani upozorňoval, že prestavba štadiónov mešká. Mám o tom aj dokument, že pán Crowley prevzal si tento list, ale do dnešného dňa na ňo neodpovedal. Medzinárodný výbor navyše e-mailmi bombardovali novinári aj slovenské firmy, ktoré mali problémy s nezaplatenými faktúrami. Táto žena šéfovala poslednej inšpekcii na Slovensku koncom novembra. Po nej vyhlásila, že organizačný výbor napreduje veľkými krokmi a že sa teší na úspešnú Devlympiádu. Kde bola, čo videla, nevedno. Neviem si vlastne vysvetliť, na čo sa vlastne pri tej kontrole zameriavali. Na túto otázku Tiffany Granfors nechcela odpovedať, no a šéf Medzinárodného výboru odkázal, že necíti žiadnu zodpovednosť. Záhadou zároveň zostáva, prečo Devlympiádu nezrušili ju skôr, ale 7 dní pred jej začiatkom. Pochopiť to nevie ani ruská výprava, ktorá dnes odchádzala z Tatier späť domov. Tréningy, letenky, ubytovanie, to všetko stálo hromadu peňazí. Určite ich budeme žiadať späť. Kým svetové médiá píšu o megahambe, Jaromír Ruda zostáva večným optimistom. Vo svojom vyhlásení opäť sľubuje, že všetky dlhy zaplatí. Otázne ale je, kto mu ešte verí. Marek Vnenčák, televízia Markíza.